Ahojte, zdravím vás zo slnečného Cypru. Môžete sa pozrieť na toto krásu. A idem s vami teda pozdieľať príbeh, ktorý sa nám vlastne stal po ceste na letisko. Pre mňa je to jeden veľký zázrak. Trošku musím... urobili si tu jazierko, deti, tak to musím preskakovať. A vlastne ono to už celé začalo deň predtým, ako sme mali letieť, kedy sa mi večer pred odchodom stratil občiansky. A vlastne potrebovala som ho len preto, lebo sa nepodarilo urobiť check-in na moje sedadlo a nechápem, že prečo, ale teraz tak spätne si uvedomujem, že to všetko bolo tak do bodky naplánované, že ono to možno vyzeralo na prvý pohľad, že je to niečo negatívne, ale vlastne si fakt predstavte, že keby sme ten check-in nerobili večer, tak by som nezistila, že nemám zbalený občiansky a že ho mám založený v knihe. No, lebo vlastne my sme ten check-in už robili skôr, len ja som vtedy sa ponáhľala, takže vlastne ma vyrušila materka, mu niečo chcela a ja som ho vtedy len rýchlo založila do knihy. No a robili sme to vlastne cez jednu pani v leteckej spoločnosti. Takže všetko sa vlastne udialo tak, ako sa malo. No a tu sa vlastne stal prvý taký zázrak. Na ďalší deň, keď už bol deň odchodu, sme sadli do auta a mali sme pocit, že niečo sa s tým autom deje. No zavolali sme servisákovi a ten nám vlastne povedal, že nie, že nemáme stresovať, že všetko je proste v poriadku, že máme ísť ďalej. Ale my sme proste mali takú ako keby intuíciu, že ísť ísť do servisu aj tak len proste skontrolovať to auto. Ešte sme vyrazili skôr, čo vlastne bolo úplne, že super. Takže ešte aj to bolo úplne, že naplánované do poslednej, fakt, že do poslednej bodky. A vlastne keď sme už boli na proste asi tak hodinu a pol pred Budapešťou, tak začalo nám veľmi hrkať auto, ale že taký starý traktor proste. Tak sme zase volali servisákovi, že nám proste nejako to hučí. My sa pýtali, že čo to môže byť. On si ešte nebol proste istý, hej, akože nejaké veci nám povedal, že dojdete ešte, že bude to v pohode. No a vlastne asi o 5 minút na to nám volal, že si máme vlastne skontrolovať kolesa, že či máme dobre utiahnuté šruby. Keď to dopovedal, zišli sme proste na kraj a v tej chvíli nám proste vypadli všetky šruby. Takže my sme vlastne v nejakej stovke zabrzdili. A to bolo, že ja neviem ani ako to mám nazvať, to bol zázrak zázrakov. A jednoducho to, že sa nám nič nestalo, že vlastne môj partner mal ten taký fakt, že púd seba záchovy, kedy sa vlastne mu podarilo zísť a že to ustal a udržal, pretože on mal už niekoľko autonehôd. Akože vždy vyviazol živý, zdravý, všetko bolo v poriadku, ale teraz mal proste ľudí v tom aute. A tým pádom to bola ako keby aj preňho väčšia zodpovednosť a ja to vnímam, že to bolo ako keby aj z vesmíru taká ochrana pre ňoho, aby sa možno tiež sa týmto niečo potreboval naučiť,
že nech sa deje čokoľvek, tak proste to ustojí. A nie len on, ale aj my. Všetci. A vlastne my sme cestovali na dovolenku ešte s jednými našimi kamošmi a oni vlastne sedeli v druhom aute a my sme im povedali, aby proste išli na letisko, aby, keďže my sme ostali stáť na tej diaľnici. No ale nám veľmi pomáhali. Podarilo sa im vlastne zohnať odťahovku, čo bolo akože naozaj super. Lebo snažili sme sa aj teda našrubovať koleso, lenže to už nebolo proste možné. Keďže šruby sme nemali, aj keď sme chceli rôznymi variantami to nejak vyriešiť, tak nešlo, lebo sa to tam nedalo jednoducho uchytiť. Takže sme radi, že v podstate, aj keď tam nebola ani jedna šruba, tak v podstate na tom disku to proste ešte držalo. Takže si viete predstaviť, že aké sme mali šťastie. A teraz možno ešte budem pokračovať ďalej ten príbeh, lebo potom vlastne prišiel priateľov brat. Sme si to nejako vypočítali, či ešte je proste šanca, aby sme na to letisko nejakým spôsobom došli. Keďže auto sme nevedeli opraviť. Boli sme v Maďarsku, takže tam sa ani s policajtmi človek pomaly nedohovorí. Ale celý čas proste v tom aute, ako sme čakali na jeho brata, sme proste držali sa v takej, akože v takej tej pozitívnej pozitivite, že proste to dopadne dobre a že stihneme to na to letisko. A moje dcerky fakt, že boli veselé, smiali sa, čakala som, že proste budú nejaké také mrzuté, že nebudú vedieť obsedieť a nič, ale naozaj to zvládli pekne. A prvýkrát vlastne leteli, čiže prvýkrát sme išli na dovolenku s nimi, takže aj to bolo pre nás také niečo, že úplne nové. No a následne na to, ako sme, sadnem si tu trošička na kameň, aby som to mohla príbeh dopovedať. No, takže následne na to ako sme tak fakt, že boli v takej, poviem to, že plnej prítomnosti a vychutnávali si to, že sme tam, že proste, aj keď proste nevieme, čo bude a nejak, ale užívali sme si aspoň tie chvíle v tom aute, naplno ako sa dali a proste mali sme niekde fakt veľmi silnú vieru a dôveru, že tam dôjdeme. A ja som si stále hovorila to, čo takú tú čarovnú vetu, že očakávanie očakávané, že proste stane sa zázrak a naozaj sa to dialo a potom následne, ako som si to intenzívne rozprávala, tak naozaj sa tie zázraky tam, už išiel zázrak za zázrakom, lebo my sme vlastne ešte rozmýšľali, že ako to urobíme, lebo sme nevedeli, ako sa to vypočíta, že keď príde odťahovka a či my skôr nesadneme do toho auta teda k priateľomu bratovi, alebo že teda a necháme tam to auto len tak na pospas. A ono sa to udialo tak, že to auto a proste autom, ktorým sme mali ísť ďalej a tá odťahovka prišli súčasne. Wow, tak toto je aký zázrak. Tak sme rýchlo naložili veci a teda vyštartovali sme. No a potom sme išli na jedno odpočívadlo a vlastne my rozmýšľam, že vôbec prečo sme tam išli, ale už teraz ani neviem, priznám sa. Sme totiž to zistili, že sme nechali v aute doklady. Teda ja som jediná doklady mala, keďže som na to dávala pozor a pasy a občiansky môj bratia ostali vlastne v tom aute pokazanom. A on začal nadávať, lebo sme vedeli, že kebyže sa otočíme a vrátime, tak to lietadlo nestihneme.
A ja vtedy som začala ešte viac manifestovať, ešte viac som začala proste veriť, byť proste v pohode. Nenakladala som mu, ani som mu nepovedala, že vidí, že ako, lebo aj on mi vlastne deň pred odchodom vyčítal, že ako som si to mohla dovoliť, proste v tom občianskom tak pohodiť. Takže sa to vlastne takto ukázal si, a nebudem mu pridávať, lebo som vedela, že to nie je proste na mieste. A vedela som ho proste pochopiť. Takže som to nechala tak, on išiel proste vonku sa prejsť, ale my si povedali, ideme proste skúsiť maximum, čo sa dá. Proste najprv sme to prijali, že tá situácia dopadla tak, ako dopadla. Že proste áno, nemáme doklady, áno, je tu možnosť, že proste nepoletíme. Ako proste prijali sme to v tej chvíli. Fakt, že úplne. A ja som povedala, pozri, ja som v podstate ako keby mu dala takú stabilitu v tom, že som povedala, pozri, tak možno poletíme o 2 dní neskôr. Prebukujeme si letenky a pôjdeme o 2 dní neskôr na tú dovolenku, že proste ako keby som ho tým ukľudnila. A vtedy ako keby sa jemu... Takže ja idem zavolať tomu, lebo vlastne my sme nemali priamo číslo na toho pána, ktorý vlastne prišiel nám odtiahnuť auto, alebo na jeho šéfa, takže sme nejak komunikovali takto spolu. A ono sa stal zázrak. Jednoducho, my sme tam ostali akože stáť a vtedy nám zavolali, že vlastne oni aj tak sa nemajú kde otočiť, čiže oni sú vlastne tesne niekde za nami. Lebo viete, akože aj to, že kým odtiahnu auto, kým ho proste naložia, tak to tiež trvá nejaký čas. No a všetko to bolo tak vyšperkované úplne do posledného detailu, že asi 10 minút sme tam mali vlastne iba, jak sa povie, spoždení. A naraz, jak nám dali tie doklady, tak sme rýchlo utekali, išli sme proste viac po tej diaľnici, aby sme to v podstate reálne stihli. No a na tej ceste nevedeli sme fakt do poslednej chvíle, či to aj tak stihneme, ale už sme to proste brali to tak lightovo viac. A tešili sme sa, že máme teda doklady. A keď som v podstate začala som si tak vizualizovať to, že sme na tom letisku, že sme na tom Cypre, že sme pri tom mori. Proste bola som v tom takom ako naozaj, že proste príjmam to, ako to je. Je to proste, že dopadne to najlepšie, ako to proste môže dopadnúť. A naraz predo mnou bolo auto, proste, kde bola SPZ-ka Raj 772, v tom proste máš a tak a proste poď, jednoducho to bolo, teda také zimriavky, to bolo jednoducho také synchronicity, že vlastne ma to podporovalo v tom, že všetko, na čo som v tú chvíľu myslela, sa hneď aj zhmotnilo vo forme SPZ-ky. Ja som si hovorila, že wow, toto človek fakt nevymyslí. A proste, že to, ako je prepojené, to vedomie tých ľudí, ako nám všetci pomáhali, ako proste aj tí ľudia, ktorí s nami išli, tak proste ako nám držali to pole a ako to bolo všetko krásne a úžasné. A tu som si fakt uvedomila, aké je dôležité presne v takýchto najťažších chvíľach zachovať najväčší kľud. Aj keď áno, ľahko sa to hovorí, ale v tej situácii ako netvrdím, že ja som bola úplne 100% v pohode, pretože len ten šok z toho, že proste človeku teda odletí koleso, hej, že proste človek tam je na tej diaľnici a proste nevie čo ako bude, tak áno, netvrdím, že som bola úplne vyrovnaná, lebo bol to aj pre mňa šok a stres. Ale snažila som sa robiť maximum, čo to išlo. No a vlastne to, že tie moje dcery, keď som ich videla, tu ich radosť, že mami, ideme lietadlom, ideme k veľkej vode a proste to, akým nadšením to rozprával, to bolo niečo krásne, proste neuveriteľné. A viem, ako proste, aká je ona, že veľakrát sa bojí veci a tak, ale toto bolo naozaj krásne. No a vlastne, keď sme teraz už tak prekleniem na záver, kedy sme prišli na to letisko, stihli sme to, ale na tom letisku, keď sme proste vošli do tej budovy, nám ešte vlastne tí naši kamoši presne povedali, kde máme ísť, lebo my sme nemohli ísť úplne tým procesom sa dostať na ten check-in, ako išli oni, ale my sme to museli urobiť kratšou cestou.
Takže vlastne oni nám zistili všetky informácie predom, aby sme nám poslali proste video, aby sme vedeli kade čo ako ísť. Lenže my sme zistili, že sme ako keby v inej časti budovy. A tam sa hralo písmenka, hej, A, B, a my sme proste boli v Bčku, potrebovali sme ísť do Ačka. No, takže sme vlastne išli z jedného konca na druhý a takto sme behali s kočiarom, s kuframi, so všetkým. No a nakoniec sa nám to podarilo, proste sme to nejako vykomunikovali, naozaj sme behali a v poslednej sekunde sme tam došli proste. To bolo niečo fakt, že pre nás neuveriteľné, proste sme sa všetci objali, že sme to proste stihli. Lebo vlastne minulý rok tiež môj priateľ mal letieť s kamošmi proste a neletel, lebo proste ochorel a ja si povedala, že proste neozopakujeme tú istú chybu, že nevzdáme sa proste do poslednej chvíle, že je to výzva, je to príležitosť k rastu a ja to tak proste vnímam a proste, chápete, my sme to stihli, to proste bolo pre nás taký zázrak a do tejto poslednej chvíle, ešte aj tu, keď sme proste, ja to stále vnímam, že je to taký zázrak, že ja jednoducho, keď sa to človeku raz podarí a takouto proste formou, tak už vie, že sa to podarí vždy. Vždy, keď v to bude veriť a vie, že proste týmto príbehom môže podporiť ďalších ľudí, lebo toto je proste niečo fakt, že pre mňa veľké. Veľký zázrak, veľká manifestácia. A preto vás chcem proste podporiť aj tento týždeň, keďže máme zámer ísť do svojej sily, zobrať si svoju silu naspäť, keďže máme týchto 13 dní takýchto zázračných na to ísť fakt a dôverovať v seba a pozerať sa na seba. Aj to, ako si manifestujeme, ako sa proste tie veci dejú, aké myšlienky tam proste vkladáme, či to proste hovoríme s láskou alebo nie, lebo všetko sa vám v sekunde zmanifestuje, ja to proste vidím. Ako už aj to, keď inému človeku niečo poviete, aj to sa vám manifestuje do istej, proste to je len súčet, ale proste tých synchronicít, ktoré sa dejú. Ja som si to vlastne až teraz zvedomila, ako sa manifestuje proste cez tie synchronicity, že to je vlastne iba skladačka, že tak ako si skladáme slova, tak sa skladajú aj obrazy. A to je pre mňa, akože možno pre niekoho to není veľký objav, ale pre mňa je to veľký objav, lebo uvedomujem si, že všetko, čo počas toho dňa vidím, mi pomáha a tým pádom som v bezpečí, lebo viem, čo mám očakávať, lebo tá synchronicita mi už napovedá nejaký dej. Napovedá mi nejakú časť, ako jasné, neviem úplne všetko, čo sa tam deje, ale viem, ako to môže proste skončiť, keď proste dôverujem tomu vesmíru a vždy to proste dopadne v náš prospech. Že nech sa rozhodneme za akokoľvek cestu, ako u nás to bolo, že aj keď sme k tomu mechanikovi nešli, došli sme do cieľa. Áno, bola to zložitejšia cesta, ale nevieme, ako by to bolo, ale proste chápete, že ešte aj ten mechanik nám v tej sekunde, ako nám to auto, to proste koles pred proste, že nám šruby vyleteli, tak tesne predtým nám povedal, skontrolujte si kolesa a my sme zišli a vtedy to koleso proste. Takže chápete, že to je spolupráca tých vedomí. Každý z nás nesie to vedomie a ja som proste v tom celom procese si hovorila, že všetky vedomia, ktoré nám teraz pomáhajú, proste spojte sa, aby proste sa stal zázrak. Ja som jednoducho, teraz si mám že všade, proste to bolo tak silné, že ja som to proste cítila energeticky. Ja som to fakt posilovala a dôverovala som. Takže chcela som toto s vami zdieľať, lebo toto je tak veľký pre mňa zázrak a budem to fakt za toto ďakovať asi, ja neviem, každý jeden deň. A fakt, že očakávajte neočakávané, proste tie zázraky sa dejú stále, neustále. Takže aj som ráda, že sa mi dnes podarilo natočiť video. Tiež som mala ráno výzvu, ale o tom inokedy nechcem zase robiť veľmi dlhé video. Takže
Majte sa krásne, užívajte si a počujeme sa a vidíme sa na budúce. Čaute.